Táto budova tu dnes nemala byť. Keď sa Slovenská národná galéria po roku 2000 v súvislosti s jej havarijným stavom usilovala o jej rekonštrukciu, väčšina bratislavskej verejnosti ju chcela zbúrať. Objavil sa rad alternatív, vrátane bizarností, ako napríklad postaviť neexistujúce štvrté krídlo vodných kasární, a to na mieste, kde nikdy nestálo. Až po nápad presťahovať celú galériu na úplne iné miesto. Po vyše 20 rokoch súbojov o jej rekonštrukciu stojíme teraz bezprostredne pred jej opätovným otvorením. Som Dušan Buran, kurátor zbierok starého umenia, a pozývam vás do novej Slovenskej národnej galérie. Areál SNG je pomerne rozsiahlý. Jeho jadro tvorí trojkrídlová budova tzv. Vodných kasární. To je pozostatok vojenskej stavby z 18. storočia, ktorá pôvodne slúžila ako ochrana Dunajského Brodu. Na prelome 60. a 70. rokov 20. storočia k nej pre galerijné účely pristavili budovu administratívy, knižnice alebo depozitára a najmä už spomínané premostenie. Autorom vtedajšej prestavby bol architekt Vladimír Dedeček. Areál SNG sa vyznačuje pomerne dlhou historickou pamäťou. Tak napríklad táto travertínová platňa toho asi pamätá celkom dosť. Pôvodne tvorila obklad pod arkádami na nádvorí vodných kasární. Dnes sú podobné platne použité na týchto lavičkách v tzv. Travertínovej záhrade. To je mimochodom celkom nový verejný priestor v historickom centre Bratislavy. Materiálová stopa travertínu sa objavuje v Národnej galérii na viacerých miestach. Tak napríklad toto terraco, ktorým sú pokryté všetky pochôdzne plochy, pravda okrem výstavných priestorov, je zomleté z pôvodných travertínových platní, ktoré boli v arkádach na nádvorí. Tri vonkajšie fasády vodných kasární sú zreštaurované tzv. Analytickou metódou. My poznáme túto metódu skôr z rekonštrukcií alebo obnov románskych kostolov, čiže je to až archeologická metóda. Pre mňa osobne je to ale zároveň aj jedna metafora, a totižto, akým spôsobom pracovali architekti pri rekonštrukcii tejto budovy. Pretože práve tieto fasády ukazujú, ako narábali architekti s jednotlivými vrstvami tej stavby. Čiže uplatňujú na nich okná, ktoré už možno 150 rokov nefungovali, uplatňujú tu rôzne niky, ktoré nemajú zdanlivo žiadnu funkciu, takže ukazujú historický vývin tej fasády v rôznych, niekedy aj celkom protirečivých vrstvách. A napokon uplatnili aj celé jedno poschodie, to najvyššie, ktoré nechal z technických dôvodov pristaviť k budove architekt Vladimír Dedeček v 70. rokoch 20. storočia. Jediná novostavba v rámci rekonštrukcie, objekt nášho depozitára, je obložená s recyklovanými hliníkovými lamelami, ktoré pôvodne tvorili plášť premostenia. Takýto spôsob práce s historickými vrstvami, ich recyklácia a následná prezentácia sú v našom prostredí úplne výnimočné. Dvojnásobne to platí pre verejné stavby. Lebo u nás sa skôr tlačí na pílu. Buď predstierame štýlovú čistotu aj tam, kde nikdy nebola, alebo nepohodlné doklady minulosti rovno zbúrame. A ešte niečo. Ak by niekto mal pocit, že naše hlavné schodisko vedie ako si mimo os, gratulujem k bystrému postrehu. Jeho os v skutočnosti nie je rovnobežná so stenami vodných kasární. Naopak, rešpektuje uhol napojenia premostenia a takýmto spôsobom vlastne decentne pripomína jeho stopu aj vo vstupnej hale galérie. Konečne sa dostávame do jednej z výstavných miestností. Oni spĺňajú pomerne vysoký výstavnícky súčasný štandard. Klimatický režim je na báze chladenia vodou, ktoré máme v stropoch, čo je mimochodom environmentálne oveľa výhodnejší systém, ako keby sme mali chladiť tieto priestory ventilátormi.
Samostatnú kapitolu tvoria potom svetelné systémy. Napríklad v tomto momente tu nie je ani trocha denného svetla. Ten dojem denného svetla vytvárajú tieto barisolové bloky, ktoré máme na strope s difúzným osvetlením a tie kombinujeme s rampami, na ktorých sú telesá pre bodové osvetlenie exponátov alebo vitrín. To znamená, že pre každého kurátora alebo pre výstavných technikov tieto priestory poskytujú oveľa širšie možnosti, ako tomu bolo doteraz v Národnej galérii. Veľkorysosť výstavného riešenia premostenia na 3 úrovniach nad sebou, na všetkých s denným svetlom zo severnej strany, nemá dodnes obdobu, a to nie len na Slovensku. 1800 m2 výstavnej plochy. Keď už kvôli ničomu inému, kvôli tomuto luxusu v centre mesta, sa túto budovu oplatilo zachrániť. A nie len to. Niekedy v týchto priestoroch viedli rúry klimatizácie a kúrenia, ale tým, že dnešné nároky na muzejné technológie sú trocha iné, architekti Kusy a Paňák so svojím ateliérom BKP sprístupnili na 2 podlažiach premostenia tieto zóny aj pre naše publikum. Na jednej strane ponúkajú veľmi atraktívny výhľad na Dunaj, na druhej strane architekti súčasnej rekonštrukcie odhalili a zvýraznili túto oceľovú mostovú konštrukciu. Vlastne v tomto bode sa stretávajú asi najtesnejšie aj s autorom premostenia, architektom Vladimírom Dedečkom. Pre všetky návštevníčky a návštevníkov SNG sa na 2 podlažiach premostenia takto otvorili priestory, kde si môžu od umenia oddychnúť. Nových priestorov je v galérii viac, dokonca aj tých výstavných. Tam, kde niekedy bola študovňa knižnice, je dnes komorná výstavná sála. A nad ňou architekti vymysleli ešte jednu, ktorá má denné svetlo. Toto sa sem dostáva prostredníctvom svetlíkov, ktoré sú zabudované v konštrukcii strechy. Tam, kde bol niekedy amfiteáter, dnes je veľká spoločenská sála, atrium Národnej galérie. My ho budeme využívať primárne na vernisáže alebo rôzne spoločenské akcie, ale zároveň si tak trocha sľubujeme od neho aj to, že naň získame lukratívnych partnerov. Dokonca aj táto sála poskytuje výstavné možnosti. Na strešnú konštrukciu sa dajú zavesiť až veľkorozmerné umelecké diela alebo inštalácie, takže keby náhodou tým lukratívnym partnerom bola nejaká firma z oblasti odpadového hospodárstva, také smetiarské auto by nemal byť problém. Priestory umelecko-historickej knižnice sme zmenili na výstavnú sálu. Jej sklady sme premiestnili do administratívnej budovy, avšak jej študovňa sa nachádza v podzemí. Sú to priestory, v ktorých v minulosti boli depozitáre na maliarské diela. Priestor nádvoria vodných kasární sa vyznačuje viacerými úrovňami. Dominujú na nich transparentné materiály, a to práve preto, aby naše návštevníčky a návštevníci nemali pocit, že nemôžu voľne vstúpiť do nádvoria, ale aj preto, aby aj náhodní chodci si mohli skracovať cestu medzi Dunajom a centrom mesta práve cez areál Slovenskej národnej galérie. Priestor študovne má viacero funkcií. Na jednej strane bude poskytovať čitateľkám a čitateľom komfort, tiché zázemie s obsiahlou príručnou knižnicou, kde sme spojili sily s Vysokou školou výtvarných umení. Na druhej strane poskytuje návštevníkom nádvoria pohľad, tak povediac, do akvária, zároveň na jednu z ďalších funkcií Slovenskej národnej galérie. Jedinou novostavbou, ktorá bola postavená pri tejto rekonštrukcii, je tzv. Depozitárny dom. Na jeho prízemí sa nachádza táto kinosála, ktorá ale prísne vzaté nie je kinosálou. Je skôr súčasťou takého menšieho kongresového centra, ku ktorému patria ešte 2 celkom dobre vybavené seminárne miestnosti a ktoré má svoje zázemie. To znamená, my ho vieme otvoriť aj v čase, keď sú expozície Národnej galérie uzatvorené. Architekt Vladimír Dedeček je tu stále s nami, dokonca aj keď sa nachádzame v novostavbe. Toho dokladom je napríklad tento vysvietený efektný strop alebo
drevené obloženie steny, ktorá je za mnou. Obidva boli súčasťou ešte pôvodnej kinosály v starej Slovenskej národnej galérii. Asi najvyšší technologický štandard a z pochopiteľných dôvodov aj bezpečnostný má depozitárny dom. To sú priestory, v ktorých budú uskladnené všetky diela z fondu Slovenskej národnej galérie. Čoskoro budú tieto rampy plné obrazov. V regáloch bude spusta sôch, keramiky a skla, v zásuvkách tisíce grafických listov, fotografií a kresieb. Depozitár je však, na rozdiel od všetkých priestorov, ktoré sme videli doteraz, zázemím galérie. Práve preto pripravujeme pre vás ďalší diel videa, v ktorom vás zoberieme do priestorov, kam by ste sa za iných okolností nedostali.